Je možné, že by libanonské ozbrojené sily mohli byť nasadené na juhu, získať späť svoju suverenitu a odzbrojiť Hizbalách? Šance sú nízke. A myslím si, že celý princíp alebo predstava odzbrojenia Hizbaláhu by mala začať z juhu, bola nesprávna. Pretože libanonská vláda nemá v posledných 20 rokoch na juhu žiadnu suverenitu. Je to územie Hizbaláhu. Ak chcete skutočne začať proces, aby sa Libanon stal suverénnym štátom, mali by ste začať od Bejrútu. Mali by ste sa uistiť, že v Bejrúte nie je Hizbaláh. Mali by ste sa uistiť, že administratíva nie je infiltrovaná Hizbaláhom. Ako to dosiahnete? Potrebujete veľa odvahy a musíte riskovať. A ako som povedala, musíte byť silnejší. Takže veľa vecí by sa malo diať súčasne. Čo sa týka libanonskej armády, velenie vieme, ktorí velitelia spolupracujú s Hizbaláhom a stále sú vo funkcii. Náčelník armády veľmi jasne hovorí, že odmietol vytvoriť akýkoľvek konflikt s Hizbaláhom. To znamená, že vždy budú existovať kompromisy. A Hezbaláh to za posledný rok alebo tak využil vo svoj prospech. A to, čo urobil, bola spolupráca a koordinácia medzi týmito dôstojníkmi a Hizbaláhom. Týmto spôsobom to skrývajú. Vojenská prítomnosť Hizbaláhu južne od rieky Litani. Určite všetko za riekou Litani bolo úplne voľné. Akýkoľvek malý náznak odzbrojenia bol v skutočnosti koordinovaný s Hizbaláhom. Aby to vyzeralo, že sa naozaj niečo deje. Ale videli sme, že približne polovica útokov na Izrael v minulosti, počas prvých niekoľkých týždňov súčasnej kampane, prišla z oblasti južne od rieky Litani. Videli sme, že brigády Radvan ľahko prekročili rieku Litáni. Nikto ich na začiatku kampane nezastavil a úspešne proti nám pôsobili, keď vypúšťali tie drony a rakety až doteraz. Libanonská armáda tam jednoducho nebola. Jednoducho neurobila nič. A pokiaľ nie sú ochotní postaviť sa Hizbaláhu a riskovať občiansku vojnu, nevidím, ako by sa mohla naskytnúť šanca, že sa niečo zle zmení. Takže v podstate to, čo opisujete, to hlboké prenikanie do štátnych inštitúcií, do armády, opisujete štát v štáte. Áno. Takže je prezident Aoun, Joseph Aoun z Libanonu, dosť odvážny? Povedali ste, že potrebujete odvahu libanonského vedenia. Má tu odvahu podniknúť tie kroky, o ktorých hovoríte, že sú potrebné? Pozrite, ako výskumníčka som sa naučila najmä od 7. októbra, že sa nemôžem dostať do hlavy nikoho z tých, ktorých skúmam. Vrátane Josepha Aouna. Ale keď sa pozerám na to, čo robí a nie na to, čo hovorí, nevidím žiadne činy, žiadne konanie. Dám vám veľmi malý príklad, dobre? Poradca Josepha Aouna pre obnovu Libanonu po vojne, ktorý bol nominovaný, myslím, v roku 2025, sa volá Ali Chami. A v predchádzajúcej vláde bol ministrom v mene Hizbaláhu. A predtým bol poslancom parlamentu v mene Hizbaláhu. A je zodpovedný za obnovu Libanonu. Je poradcom prezidenta pre obnovu Libanonu po vojne. Tu je jeden príklad. Ako je možné, že tento muž je stále vo funkcii? Ako je možné, že Jozef Aoun ho objíma a berie ho k sebe, pričom si vedome a úmyselne uvedomuje, že tým dáva moc Hizbaláhu namiesto toho, aby ho oslaboval? Takže v podstate hovoríte, že nie len vojenské krídlo Hizbaláhu musí byť zrušené, ale aj ich politické krídlo. Nemôžu mať žiadnu prítomnosť vo verejnom živote v Libanone. Viac než politické víťazstvo, dobre, politické víťazstvo to na chvíľu odložím bokom, viac než politické víťazstvo, celá tá štruktúra štátu v štáte, ktorú ste spomenuli, to znamená školy, skautské oddiely, čerpacie stanice, banky, supermarkety, lekárne, čokoľvek si viete predstaviť, finančnú činnosť, sociálne služby, všetko. Hizbaláh je tam pre svoju podporovateľskú základňu. A dnes je tu príležitosť, pretože podporovateľská základňa Hizbaláhu je vysídlená z tých oblastí, v ktorých bojujeme. Áno? A keďže sú vysídlení, kto sa o nich stará? Libanonská vláda má príležitosť zabezpečiť, aby jediný, kto sa stará o týchto vysídlených ľudí, bola vláda Libanonu, a nie Hizbaláh.